sme si na to prvé kolo na stavbovej časti nemohli želať lepší zápas ako je tento. Dozadu, pretože prichádza šanca, po ktorej Žilina až teraz dáva gól. Tak to bola neskutočná situácia, v ktorej ani Janošík, ani Mihalík nedokázali skórovať a nechali to na mráza v 38. minúte. Veľmi zle. Škvárka, gól! Obrovská chyba, ktorej sa dopustil Ibrahim Rabiu. A Škvárka v 59. minúte upravuje na 2-0. Moha. Technická strela, žrť! Holešákovi pri Mohovej rane v 72. minúte pomáha ľava žrť jeho brány.